Nemali zápas s prílišným rešpektom. To bolo vidno na dievčatách, že mnohé ten krst tou ligou a vhylkou nezvládli v úvode. A ten úvod rozhodol, tam sme prehrávali, myslím, že neviem, či 6-0 úvod. Čiže to v podstate aj tak sa potom celý zápas vyvíjalo. Ale hovorím, prílišný rešpekt, a to sa nedá proti Michalovcom tak hrať. No a potom už ťažko je doťahovať taký náskok. Super hral, lepšie v defenzíve, to bolo vidno. A rozdielové boli brankárky, takže dobrou obranou chytali aj veľmi dobré brankárky. My naopak sme nemali takú dobrú kvalitnú obranu, hlavne tá 0-6 absolútne nič neubránila. Wollingerová skúsenie to tam dirigovala, pušťala spojky do strelby, čo by sme absolútne sa s tým nevedeli vyrovnať. Potom možno sme zastavili super a trošku to 1-5, ale potom sa to už ťahalo tak stále. No a hovoril som aj mladým hráčkam, musíte čakať, že bude vás mať super aj pre čítaných, to znamená, že musíte aj rozmýšľať, lebo dneska sa na superi pripravia a musíte robiť aj iné veci, jak bežno. Takže ja gratulujem superovi k zaslúženému víťazstvu a nás čaká ďalej.